Takže zdravím všetkých pri novom videu a v tomto videu sa budem venovať opäť otázkam a odpovediam, takže jedeme do tretej galaxie, môžeme ísť na to. Takže všetko som pootváral, niečo mám predotvorené, niečo budem musieť hľadať, lebo sa mi nechcelo všetko otvárať, takže ideme na prvú otázku. A prvú otázku mám otvorenú, takže Michal, ahoj. Chcem sa ťa opýtať, rád by som vyskúšal niečo, že či to má vôbec zmysel a význam. Chcel by som v jeden tréning dávať hrazdu, bradla, military pre sumo mŕtvolu alebo klasický mŕtvy ťah a drepy. Len neviem v akom poradí. Tak, aby som všetko poriadne odcvičil. Toto by som chcel robiť počas 1-2 mesiacov. Sám som to vymyslel. Cca 3 až 4 krát týždenne. Myslíš, že to má význam alebo nie? Díky, ak odpovieš, viem, že máš toho veľa, pekný večer. Idem to skúsiť. No, dúfam, že si medzičasom nezomrel. No, čo povedať? Sorry, tu mám. Prepačte, pán zvukár. Cvíky sú to pekné a dobré. V princípe ten tréningový plán vyzerá veľmi zmysluplne. Lenže nemáš tam domyslené presne intenzity. Ak si predstavuješ to, že všetko pôjdeš úplne na doraz a vysokú intenzitu a ešte 3-4 krát do týždňa, tak to ti môžem už teraz rovno povedať, že to bude jeden veľký monumentálny fail. Takže ako by som to urobil ja, ak by som chcel silou mocou odcvičiť všetky tieto zabijácké cviky v jednom tréningu a bol by som naturál, tak by som určite nešiel úplne plnú intenzitu všetky tieto cviky. Takže si musí stanoviť priority. Ak chceš silou mocou odcvičiť všetky, tak to urob tak, že proste jeden tréning si dáš prioritizovanie jeden cvik a s vysokou intenzitou, druhý tréning si, alebo jeden, dva cviky, druhý tréning si dáš nižšiu intenzitu, tie isté dva cviky a iné si dáš vyššiu intenzitu, vyššiu, nižšiu. Ešte raz. Príklad. Jeden deň tam dôjdeš a dáš si napríklad hrazdu a military press, vysokú intenzitu. A bradla a mŕtvolu si dáš povedzme strednú intenzitu, čiže pôjdeš niekde nejakých 70% z tvojej maximálky, ja neviem, povedzme 6 až 8 opakovaní. Ďalší deň pôjdeš povedzme bradla a bench press alebo niečo, tento nemáš tu čo napísaný, ktorý si dáš vysokú intenzitu a ďalšie 2 alebo 3 cviky sa dáš strednú intenzitu. Po prípade, keď sa budeš cítiť zle, tak jeden z nich nízku intenzitu. Inými slovami, určite nedokážeš zvládnuť ťažkú mŕtvolu, ťažké military press, ťažkú hrazdu bradla a ťažké všetko, každý jeden tréning. Takže ak chceš všetko odcvičiť vo všetkých tréningoch, tak musíš striedať intenzitu a ísť niektoré cviky vysokú intenzitu a o niektoré ísť strednú alebo nízku intenzitu. Ak by si to chcel zadeliť, tak môžeš ísť všetky vysokú intenzitu, ale s tým, že nepôjdeš všetky tieto cviky, ale pôjdeš iba niektoré. Čiže určite ti viem povedať, že treba zlaté pravidlo je, že treba, že keby si chcel ísť drepy a mŕtvy ťah jeden tréning, tak určite nepôjdem vysokú intenzitu. Takže musíš si správne zadeliť tú intenzitu a keď bude dobre urobená, tak zvoliť aj vhodný objem. A keď toto všetko bude úplne v poriadku, tak to znamená, že sa nepretrénuješ a budeš mať aký taký progres. Ono na začiatku, keď to budeš odpalovať, hneď na začiatku prvé 2-3 týždne, teoreticky to vydržíš, čiže budeš vidieť nejaké posuny, ale závisí individuálne, skôr či neskôr, po 2-3-4 týždňoch ťa to odpalí úplne, ak by si sa snažili všetky tieto cviky naraz vysokú intenzitu. Tak. No, takéto otázky sa mi páčia, pretože to je jednoduchá, jednoslovná odpoveď a jednoduchá otázka. Ahoj.
Mám jednu otázku ohľadom svalovice. Je dobré a ako sa jej mám čím skôr zbaviť? Tak to už som v niekoľkých videách spomínal, že v princípe v prvom rade svalovica není žiadny indikátor dobrého tréningu. Najčastejšie majú ľudia svalovicu, keď začínajú úplne nový tréning, alebo to preženú na tréningu, čo je znovu jeden z dôkazov toho, že to je proste len svalové poškodenie. Čiže buď typ pohybu, alebo intenzita, na ktorú, alebo objem, na ktorú telo nebolo pripravené. A tým pádom tá svalovica ti ovplyvní ďalšie tréningy, ak sa chystáš ešte najbližších 10 dní, povedzme, na nejaký tréning. Ahoj, ďakujem za knihu, naučila som sa počítať kalórie, len mi nie je jasné, ako mám tie kalórie počítať pri cvičení. Som vo švungu 24 hodín denne, mám dvoch malých krpcov, plus cvičiť 3-krát týždeň aj kruhový tréning. Ja viem, pozerám tvoja videa, ale mňa to baví. A toto ja musím zažívať. Toto ja vidím každý deň. Takéto smutné ľudské osudy. No dobre, takže ťa to baví, v pohode. Takže robíš kruhový tréning a ide ti o čo? Ide ti o to, že tvoj bazálny metabolizmus je 1229 kalórií. Denný kalorický príjem mám zhruba 1400 bez aktivity. Mám tie aktivity odpočítať z toho, alebo čo? Ja som si celkom istý. Ja si musím prečítať znovu tú knihu, čo som napísal. Ja už ani neviem, čo tam je popísané vlastne, ale neviem, či ľudia dostatočne chápu, že bazálny metabolizmus je jedna zo zložiek. Je to to najpresnejšie číslo, ktoré môžeme mať. Je naozaj veľmi presné. Ale není jediné. Čiže samozrejme, že ten celkový energetický denný výdaj môže byť oveľa vyšší ako bazálny metabolizmus. Ja v knihe odporúčam odpočítavať, keď si nesi vedomý alebo vedomá nejakého zásadnej aktivity dennej, radšej to podsekávať rovno z bazálneho metabolizmu. Pretože z praxi mi to tak vychádza, že väčšinou ľudia zvyknú, a to nie je len prax, to sú štúdie, ľudia zvyknú nadhodnocovať to, čo vydajú a podhodnocovať to, čo príjmu. Čiže už automaticky počítam s tým, že to nebude od začiatku presné a je lepšie, keď človek podsekne aj viac kalórií, ono keď nezapočíta nejakú bežnú dennú aktivitu, ktorá sa väčšinou udáva 20%, ja dám ruku do ohňa za to, že absolútna väčšina ľudí spáli 10-10% z bazálneho metabolizmu pri dennej aktivite, plus sa tam udáva termický efekt jedla 10%, znovu pri tom otrasnom zložení jedla predpokladám, že je to oveľa menej. A plus tam môžu byť rôzne chyby pri vážení, pri meraní. Čiže aj keď tento človek by to nespočítal dobre, tak je stále, keby išiel aj do väčšieho kalorického deficitu, tak hrozí akorát tak, že namiesto 400-500 kalórií pôjde 600-700-800. Čo z krátkodobého hľadiska, povedzme týždeň, dva, absolútne neznamená nič. Čiže to je len dobré, že bude chudnúť rýchlejšie a uvidí nejaké výsledky. A samozrejme, že počase, po tom jednom, dvoch týždňoch by to mal upraviť. Čiže mal by to upraviť podľa toho, akou rýchlosťou zhruba chce chudnúť. Také rozumné chudnutie je orientačne najčastejšie taký priemer do 2 kg, 2 až 3 kg mesačne. Čiže potom sa to má upraviť samozrejme. Ale to hovorím len na okraj, lebo neviem, či všetci pochopili, čo je to totálny denný energetický výdaj. No a vlastne otázka je tá, že či má aktivity odpočítavať z toho. Ale nechápem čo. Ako keď vieš, že ten deň spáliš plus napríklad 400 kalórií, tak samozrejme, že to pripočítaš bazálnemu metabolizmu a spočítaš si celé to číslo, čo akože vydáš podľa teba a od toho si vytvoríš deficit. Čiže ak si sa pýtala toto, tak toto je odpoveď. Ak nie, tak musíš sa spýtať znovu. Zdravím ťa, mám prosbu o názor a radu. Mám napozerané všetky tvoje videá, super, všetko pekne vysvetlené, som na 99% stotožnený s tým. 99%? A kde je to? Povedz mi, kde je to 1% pochybnosti? A môj problém je, mám 182 cm, 75 kg, potrebujem nabrať, ale nedarí sa mi. Stravu si myslím, že celkom zvládam, nezvládaš, nikto nezvláda stravu. Iba, že sa stále držím bez výsledkov na svalstve. Potrebujem poradiť s cvičením, keďže mám dosť obmedzujúci zdravotný problém. Hernia disku, posledná platnička, vysunutá prasknutá L51. Poznáme. Stará známa vec, prosím ťa.
Víte, čo na pred 2 rokmi liečba, iba fyzioterapia, zabitý čas, cvičenie SM, zabitý čas, momentálny stav bez bolesti. Mám však strach robiť základné cviky, mŕtvy ťah, military press, drep, čo som pochopil, že sú základom. Cvičiť sa to dá, ale nie v objeme a intenzite, ako by som asi potreboval. Predpokladám, že si doma aj v tejto v oblasti takejto zdravotnej indispozície. Nejakú radu na to, aby som mohol ísť hore bez toho, aby som začal iba žrať a priberať, tak akorát na bruchu. Ďakujem za akúkoľvek odpoveď. No, toto je veľmi zaujímavý problém. Takže, na začiatku len pre rôzne možné právne problémy ti poviem, všetko, čo ti poviem, je na základe mojich vlastných skúseností. Nehovorím ti to na základe ničoho iného. Je to môj osobný názor. A čokoľvek sa ti stane, je to iba tvoja chyba. A teraz k tomuto. Najprv ti chcem povedať, že viem presne, ako sa cítiš, pretože stalo sa mi niečo veľmi podobné. Čiže asi 2012 som mal L5S1 1,2 cm vytečenú platničku, chodil som takto skrútený ako paragraf, vyzeral som hrozne, bol som vychudnutý, čo všetko, no bol som už ako keby mrzák. Vtedy mi neurologička povedala, že no takže zabudnite na akýkoľvek šport, to hovoria úplne štandardne všetkým. Potom mi nejaká rehabilitačná sestra povedala, že môžem akorát tak plávať a bicyklovať, ale že nech zabudnem na všetko, aj na nosenie ťažkých nákupov. No a po tomto strašení mi samozrejme predali nejaké rehabilitácie za 300 eur, za 10 oných rehabilitácií. No, bol som mladý a hlúpy. Každopádne, čo ti môžem povedať z vlastných skúseností? Samozrejme, že rehabilitácie boli totálne zabitý čas. To som mohol spláchnuť tie peniaze do záchodu. Ale pomohol mi jedine čas. To je prvá vec. Čiže keď som sa začal už cítiť lepšie, tak som začal skúšať doma nejaké bežné základné cviky, ako kliky, drepy a tieto veci. Stále som cítil nejaký tlak v tej časti. Nie trpla často peta a takéto veci. Ale už som cítil, že je to lepšie. Keď už som sa cítil, že je to fakt celkom v pohode, tak som začal relatívne aktívne športovať. A vlastne tým, ako som začal športovať, ako keby sa to svalstvo aktivovalo a všetko začalo byť zrazu v pohode. Odtedy som už robil rôzne bláznostvá, mŕtve ťahy, drepy, hociaké, hocičo. A v podstate som už nikdy nemal problém, našťastie. Bol som ešte na kontrole u neurochirurga, ktorý mi našťastie povedal, že nenechajte sa strašiť, všetko je relatívne v pohode. Ste mladí, zregenerovalo sa vám to a proste len necvičte ako magor, snažte sa neísť úplne na doraz a všetko bude v pohode, čo ma ukludnilo, čiže som cvičil ako magor, išiel som na doraz. No proste všetko, čo mi neradil, ale čo ti môžem poradiť určite je, sám si zváž, či si ochotný riskovať nejak svoje zdravie alebo nie. Mne vtedy neurochirurg hovoril, že no, keby ste začali mať problémy s erekciou alebo močením, tak príďte rýchlo, pretože môžete ochrnúť. Ale ja sám som si musel v hlave ujasniť, že OK, tak prečítal som si veľa fór, názorov, štúdií a tak ďalej. Viac menej došiel som jednak k tomu, že najlepšie všetko vylieči čas. Akékoľvek iné veci sú viac menej len špáranie sa do niečoho, čo momentálne ľudia celkom vyriešiť nedokážu. A tiež som sa jasne uzrozumel sám so sebou, že som ochotný riskovať to za to, že chcem cvičiť, že chcem športovať. Čiže vždy tam bude asi nejaké zvýšené riziko, že niečo sa ti tam niečo. A z môjho pohľadu ale tá tvoja otázka, na ktorú sa pýtaš. Nie, military press, mŕtvy ťah, drepy nie sú cviky, ktoré sú svätý grál. Sú veľmi efektívne, sú veľmi dobré v tom, že veľmi dobre si v nich meráš progres. Oveľa lepšie ako na strojoch. Ale
To není vec, ktorú musíš robiť na to, aby si niekde porastol. Čiže ak akýkoľvek stroj alebo akýkoľvek forma cvičenia, kde vieš postupne napredovať s váhou, ti poskytuje nejaký pocit bezpečia alebo sa cítiš pri tom komfortnejšie, kľudne môžeš takmer všetko nahradiť strojmi. Úplne takmer všetko. Plus by som tam pridal z tých voľných, relatívne bezpečných cvikov určite zhyby na hrazde. Pokiaľ sa nebudeš nejak extra... Určite sa vyhni pri každom cviku. A býval to pri veľa cvikoch, sa vyhýbať tomu, aby si nebol prehnutý. A čo sa ti môže stávať, treba sa aj pri zhyboch na hrazde, že ak sa budeš ťať, tak sa budeš hrozne prehýbať, to určite nie je na tú platničku dobré. Ale určite by som pridal z takých tých základných cvikov minimálne zhyby na hrazde, to je veľmi, veľmi dobrý cvik, ktorý je podľa mňa relatívne dosť bezpečný. A čo sa týka akýchkoľvek iných cvikov, není to svätý grál. Nájdi si cviky, nájdi si stroje, pri ktorých sa cítiš bezpečne a kľudne vynechaj military press a náhrad to niečím iným. A pokiaľ budeš napredovať v tých váhach a pokiaľ budeš pridávať tie váhy, stále budeš mať progres. Čiže nejaká tajomná, znovu metabolicko hypertrofická výhoda strojov nie, teda strojov voľných váh neexistuje. Sú výhodné v tom, že tým, že musíš stabilizovať tú váhu vo voľnom priestore, tak rozvíjaš ako keby... Je oveľa väčšia šanca, že budeš mať nejaké disbalancie, pretože potrebuješ tú váhu zdvíhať aj cez rôzne stabilizátory a podobne. Zatiaľ, čo pri niektorých strojoch nemusíš zapájať tie stabilizátory, keďže ty nepotrebuješ stabilizovať, keďže tá váha ti nelieta vo voľnom priestore. Takže toto je jediná nevýhoda strojov a samozrejme aj to, že je to také... Ťažšie sa porovnáš, ťažšie si určíš nejaké silové štandardy, pretože každý stroj je iný, čiže keď povieš niekomu, že zdvíhaš, ja neviem, alebo že stiahuješ kladku niekde 80 kg, tak tá tvoja môže byť oveľa ťažšie stiahnuteľná ako niekoho iného 80 kg kladka. Zatiaľ čo 80 kg na, ja neviem, military press, alebo keď budeš robiť zhyby, bude vždy 80 kg. Takže to je jediná taká nevýhoda, ale kľudne... Začni cvičiť, vyber si pár kľúčových cvikov a pridávaj na váhe. A postupom času uvidíš, ako sa cítiš, možno, že pridáš niektoré ďalšie cviky, ale určite to neber ako mantru, že musíš robiť iba tieto základné cviky, lebo bez toho neporastieš, lebo iba to robia zvieratá. To není pravda a to znovu tvrdia len ľudia, čo o tom nič nevedia, alebo fanatici. Takže dúfam, že som ti pomohol. Sú tam ešte nejaké otázky, ale ja nerad robím tie trojhodinové videá, čiže toto mi zatiaľ stačí. Dúfam, že som vám pomohol, že som pomohol nielen tým ľuďom, ktorým som zodpovedal na otázky, ale aj niektorým ľuďom, ktorí to sledujú, čiže možno, že sa tam v tom našli. No a určite sa pridaj na Facebooku do Fitness Revolúcie, stiahni si knihu, to ti hovorím každé video, pozri si môj Instagram, všetko linky v popise. A ak máš akékoľvek otázky, kľudne mi píš na YouTube, kľudne píš mail, kľudne píš súkromné správy, hoci čo. Niekedy to trvá aj mesiac, kým sa k tomu dostanem, veľa odložím, veľa sa mi nechce, veľa nemám čas. Vždy sa k tomu nakoniec dostanem, to neznamená, že vás ignorujem, len to znamená, že to niekedy dlhšie trvá, čiže určite sa pýtaj. Som strašne unavený, idem si trochu oddychnúť, pretože teraz to nie je normálne. Z 20, neviem koľkých stupňov sa ozimilo zase na 8, koľko, ja som proste meteosenzitívny. Čiže som hrozne unavený a to vás vlastne zaujímať nemusí, ale ste moji kamaráti, moji followeri, takže sa vám zdôverujem. A teším sa na vás pri ďalšom videu, kde chystám veľmi zaujímavé pikantérie, čiže určite sa tiež na ďalšie videá. Ja sa na ne teším tiež, pretože viem, že znovu to bude veľmi zaujímavé. Pekný deň. We'll be right back.